V 7. kole s Bangladéšom iba Emiza, iba Peto, lebo papievo sme boli určite favoriti, no ale poďme postupne po jednotlivých partiách. Ale ešte predtým, než si ukážeme, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video a do komentáru mi napíšte, ako si myslíte, že dopadnú naši v ďalšej partii. A ešte dôležitý odkaz, ďakujem fanúšikom, že mi na Facebook píšete aj súkromné správy, že sledujete tieto rekapitulácie a že sa vám páčia. A dokonca aj silnejší hráči, čo fakt cením. Takže díky moc a poďme hneď na partiu Viktora Gažíka, ktorý bol určite favoritom nielen akože v zápase, ale v tejto partii. A zrejme chcel samozrejme aj veľmi vyhrať, ale musíme pochváliť bangladeského medzinárodného majstra, ktorý veľmi dobre teda zahral s tým, že Viktor získal vlastne pešiaka v otvorení, ako v tejto chvíli vidíte, ale za cenu toho, že po jazde na E5, malé ošada, dáma na G4, ten biely získava veľkú výhodu z hľadiska nejakej aktivity, pretože jeho figúry vlastne útočia na to kráľovské krídlo, môže prísť aj strelec H6 s rozbami matu. No a cena za toho pešiaka nie je taká veľká, keď si vezmeme, že vlastne dámske krídlo toho čierneho je stále ešte pasívne. No a biely to hral naozaj výborne. Pozrite sa, jazdec na C6, strelec na H6 hneď hrozil matom, takže tu už musel doslova Viktor ani nie v 12. ťahu doslova zachraňovať pozíciu strelec na F6, aby teda pokryl toho pešiaka na G7. Veža AD1 aktivita, s tým, že ak by náhodou vymenil, vezme a visí dáma, visí aj strelec, takže to sú veľké komplikácie. Preto jazdec na E7, ten jazdec mierí na G6, aby vlastne blokoval tú dámu. Prišlo veža F1, A6, strelec na B3, to znamená ten strelec veľmi účinne môže jednak operovať po tejto diagonále, ale takisto aj alebo spola C2 môže útočiť na H7 a zrazu ten kráľ má ako keby veľké, veľké problémy. A problém je v tom ten, že čierny má vlastne o pešiaka viacej, ale nedokáže tie svoje figury efektívne premiesniť na kráľovské krídlo, kde by mohol brániť vlastne útoky, ktoré tu prichádzajú. Jazdec na G6, strelec na C1 teda zacúva, lebo tu už by ho mohol vyhodiť, už tu nie je tá väzba. Ale ten strelec zostáva v pohotovosti, medzi tým vlastne ten biely si presunul väžu do centra, a to znamená, že už teraz ten strelec je neblokuje. A dáma na D6, tu asi začína prvá a najvážnejšia vlastne pozičná chyba. Je to veľmi ťažká pozícia z takého strategického uhla pohľadu a možno najšikovnejší ťah bol C5 vlastne zaútočiť ako keby na to centrum. Ono to vyzerá tak dramaticky, že keď vyhodíme, tak vlastne je napadnutá dáma, ale tu má ten čierny vlastne takú zaujímavú výhovorku, že vezme na E5 jazdca a tiež napadne dámu. To znamená, že by to mohlo pokračovať napríklad niečím ako veža krát E5, dáma potom uhne na C7, je napadnutá tá väža, on teda napadá aj toho pešiaka, ktorý asi dobre naspäť. A zrazu vlastne takýmto spôsobom sa ten čierny z toho trošku tlaku ako keby uvoľní, pretože zlikvidoval toho centrálneho jazdca na E5, ktorý tu tlačil, a môže sa nadýchnuť, možno previesť niekde strelca na C6 a rýchlo zapojiť väžu, povymieňať to a nejakým spôsobom to prežiť. No lenže po dáma D6 ten biely to fantasticky zahral. Pozrite sa, dáma na H5. Plán je v podstate veľmi jednoduchý, previesť nejakým spôsobom väžu na H3 a dať mat na H7. A zrazu, keď sa na tú pozíciu pozrieme, tak ten čierny s ním vlastne aj nemá čo poriadne robiť, takže stalo sa väža na D8, F4, dáma F8. On potrebuje ideálne nejak pokryť tie biele polia, ale keď zacúva vlastne s tým jazdcom, tak rozvia šachy alebo nejaké obety na F7, takže jeden horší ťah ako druhý, no naozaj je to taký paradox, že máte pešiaka navyše, ale aktivita bielých figur je enormná, doslova enormná. Teraz vidíte, že tí strelci tu pália úplne šialene a teda nezavidím Viktorovi, že toto musel hrať, pretože ako poznáme Viktora, tak presne takéto pozície musia byť akože pre neho absolútnym utrpením. Veža na E3 ide jednoducho na ten mat, napokon čo iné, strelec na E8, no snaží sa ešte dostať ako keby na tú diagonálu, to brániť, jazdec na G4, král H8, veža H3, teraz hrozí jednoťahový mat, takže musí to brániť takto až zacúvaním dámy na G8, to je proste takéto ťahy, keď musíte zahrať, tak to je naozaj, že
smutné, prišlo jazdické ad F6, GX F6, F5, AX F5, LSK ad F5, takže ten biely otvára tú čierneho pozíciu doslova ako konzervu, ešte veža na D5, C4, veža A5, C4, A3. On je ochotný aj vlastne sa vzdať ako keby tej veže, tá veža tu stojí úplne teda tragicky, prišlo z LS na C2, ale aj nemá cenu s ňou ako keby nejak utekať. Král na G8 vymenil, teda už v tejto chvíli zase materiálnu výhodu má ten biely, ale ten biely hlavne má strašne obrovský tlak stále a to v podstate ten biely za pár ťahov aj zužitkuje. Pozrite sa, ako veža na B3, B5, strelec na B2 dostáva sa na túto dlhú diagonálu, no a to sa aj stane tomu bielemu, teda tomu čiernemu za chvíľočku osudné. Išlo veža na G3 a teraz aj tá jedna veža, aj tá druhá veža páli vlastne na toto pole F6. Čímkoľvek sa pohnete, naozaj, že všetko je zlé, doslova, tak snaží sa zapojiť ešte tú väžu z A8, aspoň na B8, napadnúť nejak toho pešiaka, prišlo sa LS na F6, logicky napadnutá dáma. Dáma teda musí uhnúť, má v podstate, keď sa na to pozrieme, jediné pole, lebo hoci kde inde ju vlastne o ňu dojde, takže dáma na F8 je jediný ťah, LS na D4, no a tu už vlastne každá rada ako keby dráha, pretože hrozí jednoduché dáma na E5 a mat niekde na H8 a on teda ešte zahral väža na B6, dúfajúc, že nechaj vezme si tú väžu a bude mať vlastne, ja neviem, o figuru menej, ale ten biely to vôbec nepotrebuje, zahral dáma na E5 a v tejto chvíli sa Viktor vzdal, lebo hrozí jednoduché dáma na H8 mat, jazdec to nemôže brať, lebo je vlastne vo väzbe a nemá tomu, jak normálne vlastne zabrániť, možno nejaké F6, ale to by vlastne prišlo jednoduché nejaké dáma na C7 s takýmto dvojúdeom. Stále tu je samozrejme ten tlak na to F6, na to G6, úplne ako keby osklad. Treba pochváliť bieleho medzinárodného majstra z Bangladeša, že naozaj obetoval pešiaka za aktivitu, ktorú uchopil doslova od prvého ťahu, ako sa k tomu dostal. A teda netradičný pohľad na Viktorovú pozíciu, že vlastne nedokázal s tým nič nejakým spôsobom vymysleť alebo sa možno nejakým spôsobom z toho vyšmiknúť, čo nás mrzí, ale zase poďme sa pozrieť na druhú šachovnicu, kde Samir teda mal doslova nevydrásajúcu partiu. Samir nám v zápase s Bangladežom doslova zachránil Emizu na šachovnici a napriek tomu, že s Elovo slabším súperom, tak nedajte sa pomýliť, pretože jeho súper je držiteľom titulu veľmajster, to znamená, že už mal niekedy cez 2500 a preto si naozaj treba dávať pozor. Ale poďme sa pozrieť na partiu, ktorá bola naozaj že šialená a ten ukazovateľ výhody a z bieleho a z čierneho skákal hore dole, napokon budete to sami vidieť. No, sami bol biely a vlastne dostávame sa do takej, že z jednej hry spravil veľkú ošadu, evidentne sami proste jednoznačne išiel na výhru, pretože nič iné sa v sicilskej s opačnými ošadami asi aj nedá čakať. Išlo jazdec C6, DX C6, dáma F2, malá ošada, takže máme na šachovnici opačné ošady. Zatiaľ je samozrejme pozícia ako keby v nejakej dynamickej rovnováhe, ten čierny má nejaký plán vlastne útoku na tom dámskom krídle, biely zase bude sa snažiť o nejaký protiútok na kráľovskom, alebo prípadne bude ten súboj prebiehať v centre šachovnice, prišlo G4, veža D8, strelec E2, vymenil vežu na D1, prišlo E5, strelec na B6, napadnutá dáma uhla, strelec na C5, teraz veľmi pekne ako keby blokuje vlastne postup nejakých tých pešiakov, zároveň vytvára hrozby, prišlo H6, B3, strelec na E6, ale B2, A5, A4, vymenil toho strelca a prišlo jazdec na D7. Dáma na D6, možno taká akože jemná nepresnosť, ale B4 a teraz naozaj, že krásny moment, krásny ťah od Samira, našiel jediné a najlepšie doslova Brilliant Move jazdec na D5. Pozrite sa na to, lebo získava takú veľmi peknú výhodu, prišlo CXD5, EXD5, teraz je napadnutý ten strelec, strelec vlastne nemá žiadne nejaké pole, takže aby aspoň niečo v úvodzovkách spáchal nejakú škodu, tak zobral pešiaka na G4, FX G4, jazdec na F6,
No a teraz vlastne sa preklapame do takej, síce stále sme v strednej hre, ale je to už tak, ako keby to koncovkovatie. A tu má hlavne ten biely výhodu, že má toho voľného D-čkového pešiaka. No a jak to prebiehalo? Prišlo strelec na C4, možno také nejaké malé zaváhanie, že mohol skúsiť ísť rovno ďalej na B5, aby vlastne si rovno pokryl to pole D7 a mohol tým pešiakom postupovať a už tam bol nejakým spôsobom pokrytý. Ale čierny teda obetoval tú malú nepresnosť hneď ďalšou nepresnosťou E4. No a teraz sa to trošku ponaháňali. H3, veža D8, on samozrejme sa snaží toho pešiaka blokovať čo najviac ako len môže. Dáma na E8, G5. A vidíte, že vlastne ten biely jednak má jednu hrozbu, vlastne toho voľného pešiaka, a snaží sa vytvoriť si aj druhú hrozbu, a to je útok na tú pozíciu toho čierneho kráľa. Teda pracuje tu vlastne sami s takouto technikou dvoch rozieb a samozrejme mu to aj prináša priamy výsledok na šachovnici, lebo vidí aj ten pohybový bar, že má plus 4, HxG5, dáma krát G5, dáma na F8, dáma krát A5, veža D6, veža na G1, takže vzdal sa toho pešiaka s tým, že ide zautočiť vlastne priamo na toho čierneho kráľa, dáma na C6, dáma na G5, kráľ H8, král na B1 a tu trošičku vypúšťa výhodu. Mohol skúsiť teda zahrať napríklad nejaké dáma na G4 a po král G8. Skúsi napríklad tak ho ako keby šťuchnúť nejakým dáma na H6. Ale samozrejme ťažko sa, alebo ľahko sa nám takto radí od stola, keď nesedíme za tou šachovnicou. Už inak obidvaja súperi mali okolo 8 minút a ešte museli spraviť 7 ťahov do časovej kontroly. A teraz išiel veľmi pekný moment aj ťah od toho čierneho supera. Veža na C5, dáma G3, veža F5, dáma, veža D1, dáma E7. No a tu pre zmenu sami chyboval, a keď som sledoval vlastne ten zápas, hovorím si, tak bolo to Emizové, OK. Potom vlastne mal veľkú výhodu a zrazu sa dostal nie že do vyrovnanej, ale ešte do horšej pozície po veža na E1, pretože tu mohol ten čierny teda zahrať veľmi taký nebezpečný ťah, že jazdec na D5 a po výmene veža D5, veža D5 sa vlastne situácia ako keby otáča, pretože zrazu ten čierny má toho voľného pešiaka, ktorého musí biely zastavovať. No ale miesto toho teda on zahral G6, čím teda sa dal Samirovi nadýchnuť. Išlo dáma na E3, král G7, dáma B6, jazdec D5, dáma na D4, šach, ustúpil tým jazdcom král B2 a král na H7, aby odišiel vlastne z tej väzby. No a teraz partia teda pokračovala v takom tempe, že veľa chýb, veľa dobrých ťahov sa aj spravilo, ale teda chyboval raz jeden, raz druhý, zase pustil toho čierneho pešiaka a hneď vidíte, že tá dynamika voľného pešiaka, ktorý sa zláže úti už poličku premeny, je tak obrovská, že vlastne aj ten počítač vám to hodnotenie hneď ukáže v prospech toho čierneho. Sami sa samozrejme snaží tú väžu dať za pešiaka a vytvoriť si tiež svojho voľného A5, prišlo E2, no musíme ho zablokovať, lebo jednoducho inak by si hneď premenil dámu. Dáma na C7, A6, väža F4. No a napriek takejto veľmi ako keby náročnej pozícii to hodnotenie hovorí, že je to vyrovnané. Prišlo dáma na D3, veľká chyba, kde mohol opäť čierny doslova že skorovať poťahu napríklad jazdec na E4, keby nastalo veža na E2. Ide o to, že on by naskočil vlastne jazdcom na to C3, ten jazdec je tu krytý pešiakom, strelec odtiaľ to nevie ako keby nejako vyhnať a preúse je v tom ten, že vlastne hrozí, teraz vám ukážem iba taký akože rýchly motív, že veža F1, veža na B1 a to by bol šachmat. Že takéto jednoduché nejaké šachmaty tu hrozia a nevie sa toho ten biely ako keby dobre zbaviť, lenže po dáma na D3 neuvidel alebo nezahral tento ťah, ktorý by teda mohol nám naozaj skomplikovať situáciu aj v celom zápase, ale stalo sa dáma na A5, on teda sa snažil podchytiť toho pešiaka alebo zabrániť jeho postupu a naopak sami teraz vynikajúco využil situáciu, zobral pešiaka, dáma na E2, prišlo veža na E4. Toto predpokladám všetko počítali, ale teraz naozaj, že klobúk dole pred Samirom, pretože zahral fantastické, briliant, dáma krát E4, prišlo jazdec krát E4,
Vežak RE4 a pozrite sa, v tejto pozícii má biely ako keby trošku navrh. My sme si ukazovali v tej ženskej sekcii vo videu, ktoré si môžete pozrieť pred týmto videom, že Evička Epková mala práve partiu, kde hrala s dámou proti dvom vežiam. No a schválne, chceli by ste hrať túto pozíciu radšej čiernymi alebo bielými? No a pozrieme sa na to, ako to sami zahral fantasticky. Samozrejme, je tu výhoda toho pešiaka, ktorý je jednoznačne ten leitmotív celej pozície, prečo vlastne do toho aj išiel. Dáma na C7, strelec na D3, dáma C5, veža na E8, F5, trošku nepresnosť, kráľ na B1, išlo F4 a toto už je naozaj že rozhodujúca chyba, ktorú sami už potrestal a tak ako mu predchádzajúce koncovky alebo koncovka nevyšla a mal ju aj vyhratú, ale teda nevyhral, tak tu už si to teda pohlídal a zahral veľmi správne veža na E6. Teraz je napadnutý ten pešiak, zároveň ten pešiak na A6 je dokonca dvakrát krytý, no a zrazu ten čierny s tým nemá čo robiť, prišlo F3, veža krát G6, teraz pozor, hrozí napríklad nejaký oťažný šach, inak ešte dôležitá vec, ten strelec na D3 akože vynikajúco plní aj obranú funkciu, lebo vlastne drží pole F1, kde smeruje čierny pešiak, prípadne prišlo král H8, veža na F6, teda hneď za pešiaka, aby sme ho mohli vyhodiť, prišlo F2, a teraz opäť taká naozaj, že koncovková jemnôstka, veža na F7, jednak držím stále toho pešiaka, ale jednak tá veža, alebo dvak, tá veža vlastne teraz pripravuje postup pešiaka na A7, prišlo král G8 a žiadne ustupovanie s vežou, aj keď je napadnutá, ale pekne A7, pretože ak vyhodím vežu, stávam si dámu. No a to sa aj stalo, zobral, postavil si dámu, dáma na E3, dáma na D5, šach a tu už partia samozrejme netrvala dlho, pretože po H4, dáma na E1, kráľ na A2 sa ten čierny vzdal, pretože aj keby si postavil rovno dámu, tak jednoducho on ju proste vyhodí so strelcom, to má pokryté a má o dvoch pešiakov viacej, plus teda ak by si tú dámu nepostavil, tak jednoducho ten biely ho tu môže so strelcom a dámou vlastne toho kráľa šachovať a zároveň postupovať pomaličky tým pešiakom do dámy. Takže tá pozícia je úplne stratená. A super, teším sa, gratulujem sami, že sa ti to podarilo. A tak ako trošku predtým v tej koncovke tá ti nevyšla, tak tu naozaj si doslova ušiel aj hrobarovi z lopaty, ale zároveň vo veľmi ťažkej situácii si zachoval chladnú hlavu a zahral si také šachy, ako ťa poznáme a ako ti držíme aj do ďalších kôl. No a poďme sa pozrieť ešte na posledné dve dosky, kde partie skončili remízami. Juraj Druska na tretej šachovnici hral síce s Elovo slabším súperom, ale takisto držiteľom titulu veľmajstra, takže určite si dával veľký pozor práve aj v otvorení, ktoré inak zaujímavo rozohral práve takýmto ťahom F5, strelec na D6. No a otvorenie v zásade zvládli obidva hráči úplne v poriadku, ale predsa len ten biely má viacej priestoru, viacej také ako keby dynamiky a možnosti. A ten čierny tu trošku taký stlačený, no ale vidno, že Juraj možno hral z môjho pohľadu, nechcem povedať, že opatrnejšie, ale viacej ako keby na istotu. Možno aj tá stratégia tímu bola, že sa spoliehali na to, že Viktor vyhrá, alebo teda, že Viktor pôjde jednoducho na výhru a zadné dosky, ich úloha bude hlavne tú partiu držať. No a tak ako sme poznali Juraja, že sa v predchádzajúcich partiách akože púšťal do takých doslova až zaujímavých expedícií na šachovnici, tak teraz skôr mám pocit, že vlastne tú partiu sa snažil dotiahnuť do takých pokojných remizových vôd. Napokon vidíme, že sa nebráni žiadnym výmenám a napokon nebráni sa tým výmenám ani biely bangladéšsky veľmajster, pretože hra je v podstate s mladším súperom, ambiciózným, elovo silnejším, takže nemá dôvod mu neveriť, že v nejakej zúrivej taktike by ho asi aj prepočítal, takže pozrite sa, vymieňajú veže, vymieňajú dámy, no a dostávame sa do koncovky veža versus jazdec strelec, no a tu v podstate opäť ideme veľmi jednoducho, síce šach, ale obidvaja sa snažia vlastne povymieňať čo najviac pešiakov, išlo G5, a veža na B3, jazdec C1, napadol teda tú vežu, aj pešiaka na A2,
Bielý zase napadá pešiaka na C6, takže BE pešiaka odezáva kráľa. On takisto BE pešiaka jazdie z E2, vyhadzuje. Vidíte, že naozaj, ak majú možnosť meniť tí hráči, menia. No a dostávame sa už do vežovej koncovky, kde teda si to UI takzvané pohlída, lebo išlo kráľ na G6. Napriek tomu, že ten bielý má ako keby o pešiaka viacej, má troch proti dvom, tak ten čierny má teraz tú pozíciu v podstate ako keby pod kontrolou, lebo vie zachytiť toho pešiaka pekne vežou zo spodu, respektíve vie zároveň aj napadnúť týchto dvoch pešiakov vlastne z druhej rady. Prišlo veža na D7, veža D2. Tu možno ten bielý, neviem či akože mohol ešte chvíľu podržať nejakého pešiaka, zahral G4 a tým pádom sa vlastne hneď vzdáva toho pešiaka na H2, alebo teda toho extra pešiaka. On dal šach ešte taký akože medzi v súku, zobral na D5, král na F6, veža na F5, úhol, takto si to trošku vymenili. No a teda samozrejme nie je nejaké výmeny veží zbytočne, ale pekne veža na H4 i napadnú tohto pešiaka teraz v zásade, že ako ho kryť, lebo ak ho budem takto kryť, tak potom vlastne ja dokážem s tým kráľom prejsť a povedzme tohto vyhodí, takže nechal ho, postupuje. No a teraz tu je veľmi dôležité tempo, že dáva ešte šach, aby tá veža sa vlastne stihla vrátiť pod toho pešiaka a zabrániť jeho premene. Král na G2, veža na F8, C7 a v posledný moment teda veža ide na to blokujúce pole, král na G3. No a teraz sa môžeme ako keby vzdať alebo opustiť tohto pešiaka, nech si ho bielý kľudne vezme a my na druhú stranu pôjdeme zlikvidovať toho pešiaka na C7, čo sa teda aj udialo a v tejto chvíli obidva hráči sa dohodli na emíze, lebo jednoducho čierny môže zobrať pešiaka a je to emíza. Takže taká veľmi z pohľadu, by som povedal, UAE pokojná emíza, ale bolo vidno, že ani ten bielý sa úplne ako keby nechce púšťať do nejakých veľkých dobrodružstiev. No a poďme sa ešte pozrieť na poslednú šachovnicu, kde bola takisto veľmi zaujímavá partia. Na poslednej šachovnici sme mali teda Elovo nielen na vrch, ale aj z hľadiska nejakého titulu, kde Lukáš Real s bangladejským Fidemajstrom mal biele figury a môj odhad je, že určite na tejto šachovnici sa hralo na výhru, alebo aspoň takto bolo možno v rámci nejak týmu dohodnuté, pretože jednak Lukášovi vyšla veľmi dobré príprava. Ja sa dostanem do nejakého plus minus 10. ťahu toho otvorenia a čo chcem povedať, pozrite sa na to, dobre, stále sme ako keby v otvorení. V tejto chvíli má Lukáš na hodinkách hodinu 16, to znamená minul plus minus 20 minút a jeho super má iba 41 minút, takže Lukáš tuto ešte stále bol zrejme v nejakej príprave a ten jeho super už teda na prvých 12 ťahov spotreboval dosť času a dosť veľa energie a tá pozícia je navyše oveľa taká príjemnejšia pre toho bieleho. Sice ešte nemá ani jeden z nich rošádu, ale predsa len práve taký nejaký ťah ako F6, tu ten pešiak na E6, to sú všetko také náznaky toho, že niečo nie je úplne v poriadku s tou čiernou pozíciou. No a prišlo jazdec na F7, malé rošáda, jazdec krát E5, jazdec krát E5, jazdec krát E5, strelec krát E5, FX E5, takže čierny je bez rošády a plus má vlastne izolovaného pešiaka takéhoto v centre. Teraz hneď Lukáš veľmi dobre vyskočil dámou, dáma na G4, jednak napadá na G7, ale takisto aj na E6 toho pešiaka a ten král je tu vlastne stále uviaznutý v centre. Škoda, že Lukáš nemá nejaké dve tempa navyše, neviem, nejaké jazde C3, veža D1, ale tak keby na to sa nehrá. No a prišlo teda SF6 a tu Lukáš stal pre ťažkou asi voľbou, si myslím. On zahral napokon veža na D1, ale možno mohol zvážiť ešte aj zobrať vlastne toho pešiaka, kde asi by nezískal nejakú veľkú výhodu, ale na druhú stranu vlastne tá dáma by držala a blokovala toho čierneho kráľa, aby nemohol spraviť malú rošádu a samozrejme veľká rošáda by sa tomu čiernemu, predpokladám, asi nechcela veľmi robiť, pretože vlastne sú tu zase otvorené stĺpce na toho kráľa, takže napriek tomu, že počítač túto pozíciu hodnotí ako vyrovnanú, určite by som si ju radšej zahral bielými práve kvôli tej otvorenosti toho čierneho kráľa. No ale on sa rozhodol pre veža na D1, dáma prišla na E7, jazdec C3, veľká rošáda,
Takže predsa len išiel ten čierny do veľkej ošády a jazdec E4, no a tu treba inak pochváliť najbližších ťahov práve čierneho, pretože tá pozícia určite je taká, že príjemnejšie sa hrá za toho bieleho, je vidno, že ten biely má ako keby hru vo svojich rukách a napriek tomu teda čierny nespanikaril, vymienial čo sa dalo, ale hlavne našiel vždycky aj v podstate tie najlepšie ťahy na šachovnici, dáma krát D8, takže teraz už nejaké veľké veci pominuli, vymenili sa ťažké figúry, alebo teda veže, zostali na šachovnici dámy a dvojica ľahkých figúr na každej strane, strelec na D7, ešte aj tieto sa vymenili. On teda nechce meniť vlastne tú dámu, lebo potom v podstate ten strelec môže byť silnejší proti tomu strelcovi, ale po jazdec na D7, šach, král na C7, jazdec na C5, dáma D2, Našťastie tu nejde mat, pretože tá dáma G4 vlastne veľmi dobre blokuje to políčko na D1, takže iba po D2 mohol ísť. Išlo G3, robí si teda užitočnou okienko, aby mohol ísť. Takisto je dôležité to povedať, že otázka, či zahrať H3 alebo G3. No, G3 je ešte asi šikovnejšie, a to z toho titulu, že ak bude stať král na G2, tak vlastne ten strelec, alebo čiernopolný strelec mu nedokáže dať čach. A plus aj títo pešiaci vlastne odoberajú nejaké polia, po ktorých by sa ten strelec mohol pohybovať. Išlo B6, vyhadzuje odtiaľto toho jazdca a tu možno taká ako keby drobná nepresnosť. On skočil s tým jazdcom na pole E6, kde dáva šach. To je veľmi teda príjemné, ale mohol to vyskúšať trošku inak zahrať. Mohol skúsiť zahrať jazdec na E4. Predpokladám, že to možno aj zvažoval, ale možno sa mu niečo na tom nepáčilo, dobre, napadol by, a teraz pozrieme si kooperatívny variant. Dáma C1 šach, ale G2, dáma krát A3, jazdec F6, GX F6, dáma na G7, OK, a v podstate partia je stále rovnová, príde nejaké dáma král C8, dáma F8, ja neviem, král D7, dáma F7, akože minimálne tu má nejaký väčší šach, ale aj po dáma krát F6, dáma krát B4, dáma krát E5, vzniká takáto teda zaujímavá pozícia, počítač si myslí, že je to v podstate vyrovnané. Otázka, či je to pravda alebo nie, pretože ten čierny má teda túto dvoch voľných spojených pešiakov, biely môže v podstate utekať týmto F-kovým pešiakom, má tu možno viacej šachov, ten biely král sa predsa len vie schovať, ale teda, no, ťažko povedať, takže preto možno aj zvolil takéto iné pokračovanie, jazdec na E6, král D6 a ide vlastne ako keby odoberať týchto pešiakov. Išlo aj tak dáma C1, šach, král G2, král na E7, napadol toho jazdca, jazdec na A7 a v tejto chvíli on teda odoberal jedného pešiaka, ale ten jazdec sa tu dostal práve na taký kraj šachovnice, kde všetky políčka mu vlastne zaberá ten strelec. Dáma krát A3, dáma C8, dáma D3, no a tu treba fakt zase pochváliť toho čierneho, ktorý v podstate nachádza úplne, že tie asi najlepšie ťahy, ktoré sú v danej pozícii, pretože fakt je ten, že kombinácia jazdca s dámou proti kráľovi je veľmi, veľmi nebezpečná, pretože ten jazdec jednak teda skáče z bieleho na čierneho, z bieleho pola na čierne a naopak, ale hlavne teda vie dávať vidličky a vie veľmi ako keby dobre pomôcť ako keby spoza pešiakov vlastne aj tej dáme, hej, že napríklad odtiaľto tá dáma dokáže dať čach teraz na F8 a ten jazdec ju ako keby tuto niekde z diaľky, ale teraz je ten jazdec napadnutý. No, išlo dáma na F8, král E6, dáma G8, král E7, dáma, tu sa trošku takto ako keby točili, on chcel toho krála niekde vytiahnuť, král na E6, takže zase sa vymenili dvakrát a skúša to Lukáš ešte z tretej strany, keď to nešlo zozadu ani z boku, tak skúsi spredu. Ja dáma G4 šach, král na F7, jazdec na F6, už ho teda vymenil. GX F6, H4 a teda spolia sa na to, že skúsi s týmto pešiakom ako keby utekať dopredu. Dáma D5 šach, uhol a vytvára si voľného pešiaka aj ten biely, výmena. H5, no a teraz otázka je, že kto bude rýchlejší, král na G2, dáma D5, král H2, teda takto dáma na D3, král G1, OK, dáva šach, takže snaží sa, ideálny scénar je, že dať šach, král musí niekde ustúpiť, vy neviete dostať šach,
a zároveň si viete ako keby s tempom posunúť toho pešiaka dopredu, ale pole A4 teraz má ten biely ešte stále pod kontrolou, ale samozrejme nie po dáma C2, takže teraz zase sa musí dostať k šachom ten biely. No a v podstate tá slabosť aj jedného, aj druhého kráľa núti tú partiu pomaličky doviesť do remízového konca. Ešte teraz sa stali tieto ťahy. Musí si tu dávať samozrejme ten čierny pozor na nejaké maty na G6 a podobne, takže samozrejme ide aj on šachovať. Král H2, dáma G4, teraz je hlavne teda ten mat, aj hrozí napríklad zobrať pešiaka na H5 a donútiť toho bieleho vymeniť dámy, čo by bola samozrejme katastrofa, takže dáma na F6, dáma král H5, on toho pešiaka kľudne obetuje, lebo berie naspäť na E5, zároveň vlastne aj drží to pole premeny dôležité, ale hlavne má tu aj kopec šachov, pokiaľ bude potrebovať dáma na E4, dáma na F6, no a tu sa dohodli hráči na emíze, lebo v podstate ten biely vie vlastne vyšachovať alebo šachovať non-stop toho kráľa a takisto aj ten čierny nevie spraviť progres. Môžeme si ukázať nejaký taký kooperatívny variant, že ak by ten biely teda, alebo teda biely posledný ťah bol dáma F6, ale ak by ten čierny pokračoval pešiakom na A3, tak partia môže ísť napríklad nejako ako G4 šach, čierny to povedzme vyhodí dámou, príde dáma H8 šach, král na G6, dáma G8. Samozrejme, ak tu bude chodiť dokola, tak sa budú šachovať dokola. No a ak pôjde napríklad králom na F6, tak dáme dáma F8 a po ústupe krála vlastne vezmeme toho pešiaka. No a toto je úplne, že čistá emiza, lebo tí pešiaci sú aj oproti a nikto z nich nevie spraviť progres, môže dojsť dáma G3, vymení sa a je úplný koniec. No škoda toho, Lukáš teda aktívne hral tú partiu, správal si aj veľký ako keby časový náskok, vidno, že bol pripravený, bol aj odhodlaný určite hrať na výhru, ale zrejme tiež tam bol nejaký taký pokyn, aby možno držal niekde tú ručnú brzdu vzadu s tým, že nie úplne hrať násilne na výhru za každú cenu, ale že počíta sa aj polbot a to možno aj ovplyvnilo tú partiu, že v niektorých momentoch nešiel do nejakých riskantnejších variant, čo na druhej strane je samozrejme z toho tímového hľadiska úplne v poriadku, lebo týmto polbodom vlastne prispel k celkovej remize. Sice s menej favorizovaným tímom Bangladéžu, ale máme jeden bod a ideme do turnaja ďalej. Držíme našim reprezentantom palce. Ja vám ďakujem za pozornosť. Nezabudnite odoberať tento YouTube kanál. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.